Pripravila som si texty, ktoré sú veľmi nové, vlastne vytvorila som ich takto v priebehu novembra a oktobra. A moja prvá báseň sa volá Vytrhávanie mäsa kozmetickou pinzetou. Pracovným týždňom bdiem do polnoci a zo zmyslu sústrasti očakávam, že sa bordel mama zľutuje a hodí mi spálené ohorky cesta na čerstvú cementovú zem. Raz budem zabalená do osušky, cítim, čo už tam neprúdi a neurčitý strach z istých pravd, ako je múčna zápraška do polievky, ambra tvojho druhu. Zaviažte mi oči na 9. decembra, v tom momente ste dostali bubonický mor na neumytom pohári. Vyradené oblečenie po predošlých služobníkoch, krutosti inflačnej politiky a nahý Kristus s rukami na temene spieva piesň oproti múru, než ho zastrelia. A úsmev Mexičana z reklamy na malinovku. Je to billboard pre jedinečnú neprítomnosť. Billboard pre vykoľajný vlak. Mexičan je vlastne strašne škaredý a je biely. Nepovšimnutá Mary Curie Sklodovská na maturitnom večierku v Berlíne, fajčiaca tabak z lupenej rúží, s rozostupmi, sivých dní štúdia a masturbácie na internátnych